Ja nesúhlasím s tým, aby ste boli natáčali. Bohužiaľ, Nie, žiadne bohužiaľ. Verejne činné osoby musia rešpektovať skutočnosť, že osobitné postavenie, ktoré zastávajú v spoločnosti, a to postavenie je väčšinou na ich dobrovoľnej báze, to znamená, že sami sa chceli stať tým štátnym úradníkom alebo verejným činiteľom, automaticky vyvoláva tlak na ich súkromie. Každá verejne činná osoba, vystupujúca na verejnosti, musí preto strpieť zvýšenú kontrolu nad svojou činnosťou. To znamená, že v prípade výkonu ústavnej alebo zákonnej právomoci sa jedná o úkony verejnej a nesúkromnej sféry. Preto tá osoba nemá ani právo na ochranu svojho súkromia pri výkone svojej činnosti. Preto akýkoľvek policajt, daňový úradník, úradník na sociálnej poisťovni, kdekoľvek, musí zniesť túto formu verejnej kontroly. A predovšetkým je tu verejný záujem, to znamená záujem verejnosti získavať slobodne tie informácie, ako tie orgány verejnej moci, tí úradníci, ktorí pre nich pracujú, svoju právomoc vykonávajú. Či je v súlade so zákonom, či nie je v súlade so zákonom, či postupovali správne pri svojej činnosti, čiže každý občan, každý subjekt má právo filmovať a každý orgán verejnej moci, úradník, policajt musí strpieť tieto úkony pri výkone svojej činnosti. Preto sa nenechajte zastrašovať, nenechajte sa zatlačiť k múru, čokoľvek si filmujte, čokoľvek si zaznamenávajte a keď vyťahnete kameru, pamätajte, že máte na to právo a že tým, že si niečo filmujete alebo dokumentujete, nie ste zločinec. Ste občan, ktorý platí dane tomuto štátu, ste občan, ktorý vyžaduje, aby sa verejná moc vykonávala zákonným spôsobom. A jediná forma, ako to urobiť, je, že sa budú publikovať záznamy o porušovaní práv akomkoľvek konaní.